Teraz vám niečo ukážem. Tento pás hmly, to je vlastne tzv. Prízemná hmla, hovorí sa tomu aj radiačná hmla a vzniká vlastne vtedy, keď teplota klesne k rosnému bodu, tak sa začnú vytvárať takéto pásy, ako keby koberce hmly. A tu na lukách u nás je to tak bežné. Celé to ide sem. Ono to je vlastne po západe slnka, keď studený vzduch klesá dole, lebo je ťažký. A, no toto je krásne vidno. A stretáva sa s vlhkosťou z pôdy. A vtedy vznikajú takéto úkazy.